Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Ahojte, vitajte pri ďalšej časti zaujímavosti o filmoch. Dnes je piatok a teda to znamená jediné, že sa blížime do finále, pretože dnes dávajú v telke predposlednú časť Harryho Pottera a to je Polovičný princ. My sme sa už minulý rok rozprávali o zaujímavostiach a faktoch. Máme to na celý jeden podcastový diel, ktorý môžete nájsť aj tu na YouTube v chlieviku Fakty, alebo na všetkých ostatných podcastových platformách, ako je napríklad Spotify alebo Apple Podcast. Túto podcastovú časť nájdete aj dole v popise tohto videa. A teraz už poďme na tie najväčšie zaujímavosti a fakty, aké sme našli a ktoré sme vybrali práve z tohto podcastu. Scény so spomienkami, ktorými Dumbledore sprevádza Harryho, boli natočené všetky. Avšak z časových dôvodov sa do filmu dostali len niektoré. Keď Harry Potter použije na Draka Malfoya kliatbu Sectum Sempra, o ktorej sa dozvedel v učebnici Polovičného princa, Severus Snape ju chce nájsť a usvedčiť ho. Harry sa preto rozhodne ju ukryť v núdzovej miestnosti. Vtedy tam môžeme vidieť schované rôzne predmety, napríklad aj harfu z kameňa mudrcov, ktorá mala za úlohu uspať chlpáčika. Scéna, kedy Draco leží vo vode po útoku Harryho Sectumsemprov, bola natáčaná až 8 hodín. Tom Felton musel prísť z maskérne na scénu, lahnúť si do vody, natočiť časť, postaviť sa, vysušiť sa, prezlieť sa, opäť ísť do maskérne a tak ďalej, až kým natočili všetky scény, keď ho Snape liečil, ktoré boli potrebné. Hodiny obrany proti čiernej mágii sú nielen Harryho najobľúbenejšie vyučovacie predmety, hlavne v 3. ročníku, keď ho učil profesor Lupin. Vo filme Harry Potter a Polovičný princ sa však hodiny obrany proti čiernej mágii nenachádzajú. Rola Voldemorta sa niesla v rodine. V 6. filme mladého Toma Riddla hral Hero Fiennes Tiffin, ktorý bol synovcom Ralpha Fiennesa. Albus Dumbledore našiel Horcrux a dovolil Harrymu, aby ho išli spolu nájsť. Keď prejdú cez tmavé jazero, Harry musí Dumbledora prinútiť, aby vypil všetku tekutinu v nádobe. Tento elixír filmári vyrobili pomocou mlieka, ktoré zriedili s vodou a doplnili ho o špeciálne efekty. Rupert Grint mal problém so sebaovládaním. Počas natáčania Polovičného princa mal Rupert Grint problém udržať si vážnu tvár. Pri mnohých scénach sa rozosmial a nevedel niektoré scény natočiť aj 20-30 krát. Napríklad taká scéna, kedy na Vianoce príde a sadne si medzi Harryho a Ginny, bola natáčaná práve cez 20 krát. Fanúšikovia milujúci akčné scény zostali na konci tohto filmu trošku sklamaní. Tvorcovia totiž vynechali záverečný boj na astronomickej veži, kde bola zranená aj naša obľúbená postava Bill Weasley, ktorého napadol vúkolák Greyback. Rozhodli sa tak hlavne preto, lebo nechceli ubrať na akčnosti nasledujúcim filmom, ktoré obsahujú veľa akčných scén a tak mohol divák zostať v napätí. No a teraz už tradične aj nejaké tie číselné fakty. Polovičný princ sa po premiére premietal naraz až v 4325 kinách. Rozpočet na tento film bol zatiaľ najdrahší a bolo to $250,000. Meno Harry Potter v tomto filme zaznie iba 75 krát. To je zatiaľ najmenej. No tak to by sme teda aj mali. Ako sme už spomínali na začiatku, viac faktov k tomuto filmu nájdete v podcaste z minulého roku. Boli nejaké, ktoré vás prekvapili, alebo ste všetky poznali? Dajte nám vedieť do komentu. Budúci týždeň sa pozrieme na Harryho Pottera a dary smrti. Hoci je tento film rozdelený na 2 časti, my vám tieto fakty prinesieme iba v jednej epizóde. Pretože na záver tohto Potter maratónu máme pre vás pripravené pokračovanie veľmi žiadanej epizódy boju o Rockford. Samozrejme, ako vždy platí, že nás veľmi poteší, ak nám dáte odber na našom kanáli a zapnite si aj upozornenia, aby vám nič neuniklo. No a myslím, že na dneska sa darebáctvo podarilo. Čaute!